Po týždni som venku, konečne. No, samý let sa to troška stalo, takže dobre koukám, že tady sa to kácelo ve veľkým v lesíku. No. Takže musíme zatím prejsť takto. Teďkom zase tady. No. Je tu samé bláto. No. Predtým sníh, teraz blato. Let. No. Zase som kolo umyl a to bude teraz zase krásne zasrané. Nevadí, očistíme, umyjeme. Rád je trošku času. Práce moc teraz je pomenej, takže môžeme. Ale ináč je teplo, no. Dneska je na podivie tepličko. Paráda. Takže trošku z toho lesa, taký záber dnešný. Znova vydýchate cigarety a trošku rozhýbať tie záda skurvené. Tak vypadá teraz moje kolo, čo som prešiel cez les. No. Také zasraté. Ja som trošku švikol, takže po dlhej dobe som spadol z kola. Ako takého taká dobrá stopa tam byla, tak som tam do toho vlitnul a stočilo mi predné koleso. Ešte dobre, že som bol na kraji, tam, kde už bolo dosť listiť, takže som spadnul jak do postýlky, takže to je super. No tak, aj to sa musí stať. Lepšie spadnúť v lese, jak dať na chodníku. Keď vám takto zavadza, už aj to sa mi raz stalo, a to ešte na začiatkoch, keď som začínal. Dole u Vltavy, no, som šlapala, babka mi tam vletela, nečumela nikde, ja som mal akurát trošku hlavu dole, čiže tiež som moc nedával onen, ale hneď keď som dal hlavu, ale už hore už bolo pozde, už som ju mal pred sebou. No, a som mal ešte onen, tie našlapy, to bolo ešte horšie, pretože to človek už nestihol z toho vyťahnuť tú nohu, takže kolo len prehodilo a už som šiel úplne v prdeli. Ale dneska je naozaj, dneska je teplúčko, no. Je síce už za chvíľu 4:45, je zamračené, takže to sa za chvíľu bude tma. Budeme šlapať a domov. Takej skratce, rýchlej, no. Bolo dneska dobré, super.
Ideme domov, musím dať sprchu. Ja musel vyprať tie špinavé nohavice, čo som s nimi spadol. No tak to patrí k tomu. Ale už je dobrý. V pohode. Ešte to dotočíme nejak domov a dáme sprchu. Dačo sníme, cigáro, kafičko a jedem.